Ďakujem vám veľmi pekne. Dámy a páni, mal som tu, v podstate tento dnešný program bude taký program pre jubilantov a tým prvým jubilantom je náš dobrý kamarát, ktorý sa volá Občo. A dnes sa Občovi narodil syn. A počkaj, ten syn sa ako volá? Janko. A preto, logicky, Občo, super si teda zamiesil, všetko dobré, nech ste zdraví a šťastní. Klope Janko, ideme na to! Svieti slnko na naše humienko, a klope Janko na naše okienko, A klope, pre žalostné volá. A otvorže mi, frajerečka moja, hej! A ja by ti rada otvorela. A keby mi to mamka dovolela. Raz, dva, tri. Ale mi to mamka nedovolí. Nosí kľúče od mojej komory. Oh